Zdravie pre mňa znamená úplne prvé miesto. Čo k tomu iné dodať? S mojou poisťovňou moje zdravie súvisí, pretože ju potrebujem aj kvôli tomu, že človek absolvuje nejaké vyšetrenia. Počula som, že ultrazvuk, ktorý som predtým absolvovala, sa neplatil a teraz v budúcnosti vraj údajne sa bude platiť nejakých 20 eur. Keby sa stalo od zajtra, že mám iba jeden druh kávy, alebo ja neviem, čaju, alebo tak asi by som presadzovala ďalej. Každému možno, že rozprávala veľa o tom s niekým iným a aby sa to riešilo. Nenechala by som to stáť iba tak. Myslím si, že jedna poisťovňa určite nie. Treba viacej poisťovňa, aby sa ľudia mohli vybrať správne. Tým, čo chcú navrhnúť jednu poisťovňu, tak odkazujem, nechajú ľudí rozhodnúť sa samých. Ľudia, nebuďme ovce, je tu nová doba, máme si z čoho vyberať a preto vyberajme. Nedajte si vziať právo na výber zdravotnej poisťovne.